Oh shit! Takže čaute ľudia. Ja vás vítam pri tomto videu. Mysleli ste si niekedy, že by ste boli stratení o 3 ráno v lese ako my tuto s Mikulaskom? Pretože momentálne tu na nás... Tam je ďalší! Ale nie, tu nie je on, tu je nejaká lampa. Víš? Netušíme, čo je cieľom tejto hry. Pravdepodobne tu nejaký čudlík. Si slepý? No tu nejaký Welcome to Myrte Camp. Enjoy your stay. OK, tu je nejaká kadibudka. O, tu nová baterka. Kľúče, nejaké kľúče! To budú podľa mňa k tej brány, čo sme našli na začiatku. Mám shotgunu! Ďalšia baterka. Mám si plný invent. To čo robí? Wow. Je to asi všetko, že? OK, ideme naspäť. Však vieš, čím zoomuješ? OK, ale kde to bolo? Už to vidím to. Tu je to. Oh shit. Ale nie takto lampa. Kam to strašne skresluje, ukáž? Bude to kľúče, ale mali by. This key does not fix this lock. Fit. Takže tento kľúč je zlý. Aká druhá? Jaj, počkaj, toto je iná brána. Wait, ale tak... Aha, toto je tá naša. To je to autičko. Veľké autičko. Okay. Jest je to ono. No enter. Shit. Nová baterka. A to je end fuse. To čo je? Kebyže neviem. Je to možné. Tam hore dačo. Tak nič. To vyzerá ako nejaká továrňa bývalá. Oh shit, not good. Ja som to videl. To nebola lampa, tam boli červené očka. Zdraj. No. Takže to musíme nejak posunúť. No power. Ja som myslel svítiť, aby diváci tiež niečo videli. Oh shit, ale vážne, tá baterka sa vybíja. Mal by som šetriť. Čak jasno. Tam sa mi zdal. Alebo nevždy, či vidím oči, alebo vidím lampičku. Jestli... O! Počkaj, wait.
100 metrů campsite. No, ale nie, ja som asi videl zase očka. To hrozne to preblikne iba. Tam sme už boli, mali by sme ísť sem. Čo je toto? Sú odrazky nejaké. Aha. Tak to zasvietím. Ale tak trošku tu končí. Je zasypaný. Nejaká zverka. To je dosť možné. Tu je niečo, a to je ten kemp. Tu je dačo, nejaký košiček. Ešte tu niečo. Tieto tu medvedíky hrozne podozrili. Aha, to bol nejaký balíček pre John Borsona. Obidva. A tu sú nejaké obrázky. A tu je nejaký model auta. To vlastne starý karavan, toto, že? Asi nie. Počkaj, kde je vlastne ten náš dom na začiatku, čo bol? Hej, tu je táto cesta. Táto. Hej, nemusím teraz svietiť úplne. Tu je hore nejaká cestička, ešte. Hej, je to ono. Nie je tam náhodou nejaká baterka? V tom našom dome? Ten veľký papier vyzerá... To je nejaký hrdzavý kôž, super. A ten veľký... Ten veľký papier vyzerá ako kus betónu. Čo som našiel? Škoda. Tu mám zabarikádované okná rozbité. Som asi ešte nebol. Tak nič. No nič, neba. Ty máš objektívy, keď dáš tab? Tu som išiel tou cestičkou. Shit. Hehe. Tu sme ešte neboli. Aha, tu sme boli. Jaj. Je ešte tu niečo? Tu je vzadu ešte niečo, tu sme neboli. No jasné, tu je full kanister. No jasné, to je fuel. To je shotgun ammo. Čo je toto? To je ten fuel. To bude na hento. Ja som to už povedal. A tu ešte jeden kamión. Tu, nejvedľa.
Sú tam? Shit. To je asi iba niečo divné. OK, ale každopádne... Nemám nič také. Fuse? Wait. Ja mám jednu fúzu. Ja mám tiež jednu fúzu. Na čo je dobrá? Ty si zapol... Už to ide! Tu máš jednu fúzu, ja to vezmem. Tu máš fúzu, zober ju. Tu máš fúzu. A určite už fúzu nebudeme potrebovať. Ja som sa kamo. Ľudia majú radi naše utrpenie. Kamo. Amo do shotguny, ja som ho strelil vlastne. Mám ešte 4 náboje, ale som ho strelil. Asi 2-krát som ho strelil, bacha. Strel ho! Ide stále? Bro, ja mám krvavú obrazovku. Ježiš, ja som omylom vystrelil, kamo, ja som dement. Ak na toto videi bude 50 lajkov, tak dáme pokračovanie tejto série. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a čau.